Dneska som si povedal, že ešte som sa nepozrel na tú najvyššiu horu na Slovensku, takže ideme tam. Jak určite viete, ten zablúdený les, čo sme točili, no bola to, že séria, že len 3 časti sme urobili. Ešte nás čaká cesta hore. No dobre, sa pomaly tam blížime. Teraz som si hovoril, prečo som si vybral presne takéto nepekné počasie. A odpoveď znie, ja neviem. A keby ste sa ma pýtali, že či chodím tu na tieto tu kopčeky, tak áno, chodím. A napíšte mi do komentárov, či by som to mal natočiť. Dobre, vyliezol som na túto rampu, alebo neviem ako sa to volá, nevyznám sa do toho. A tu sú len bažiny, vám poviem, a tam, čo vidíte, tam tak presne to je ono, tam sme to natáčali. A problém je, že oni tam už niečo iné stavajú, kedy bude anime alebo soda, že kedy bude vo videu. Akože, ja neviem, ja sa o to idem spýtať, akože reálne ja sa o to idem spýtať. Nebudem točiť, proste Roblox je to blbosť. Nie dobré, Roblox je good, len už ma to ani až tak nebaví. Musím sa do toho aj tlačiť trochu a proste už to nie je ono. A teraz by som chcel viac si tráviť čas vonku, takže I guess vám poviem, I guess sa to aj stane. Aha, ide auto. Dávaj, bež! Dobre, ok. S Robloxom končím, že na dobro. S Minecraftom končím na dobro. So všetkým, čo je spojené s hrami, končím na dobro. Budem natáčať na YouTube, ale nebudem natáčať, že akože každý deň, ako si myslíte, alebo každý jeden týždeň. Proste, keď sa mi bude chcieť, no tak video natočím. Alebo keď sa mi ho už podarí zostrihať. Lebo ja ho zostriham asi po takých 10 týždňoch. Takže budem robiť vlastne už takéto vlogisky budem chodiť na tie kopčeky tam, čo sú. Ale proste vám poviem, Roblox ani Minecraft už natáčať nebudem. Vonku už chcem byť viacej, už proste to viacej chcem do toho a proste budem robiť nejaké také random veci, content a presuňme sa rovno ku Sodovi alebo ku anime človeku, ktorý so mnou natáčal asi pred rokom, I guess. Už som natáčal proste sám. Jasne, Sodovi som nešiel volať, ale... A pozdravte môjho kamoša Hubert. Dobre, čauko, prišiel som tu nahradiť nejakého známeho youtubera Luky TV a chcel by som vám povedať, že ešte furt si môžete naskladniť merch v Robloxe. Kamo, čo ty tu robíš, Hubert? Ty tu nemáš čo robiť. Choď, čau. Dobre. A zavri tie dvere. Čau.